Táto škola, jedna z najväčších na Slovensku, zdanlivo pôsobí pokojným dojmom, ako by žila v symbióze. No o 8 hodine ráno sa toto miesto mení na divoké a drsné. Prežiť môže len ten najsilnejší. Životom divokej školy vás prevedie známy moderátor a zootechnik Andrej. Dobrý deň, vítajte v našom prírodopisnom filme Divoká škola. Tak, ako v prírode, aj v škole vládnu šelmy. V tomto dokumente si priblížime ich spôsob života, lovu, ale aj ich obecnú charakteristiku. Mysleli ste si, že škola patrí žiakom? Omyl. Dnes vám dokážeme, že učiteľ je dravec a vo svojom prirodzenom prostredí, teda v škole, dokáže naplno rozvinúť svoje inštinkty a zmysly. Učiteľa budeme pozorovať tu, v jeho domácom prostredí. Áno, kolujú aj také historky, že učiteľ dokáže prežiť aj mimo školy. Ba dokonca som sa počas svojej praxe stretol s názorom, že učiteľ má aj svoj súkromný život. Tieto neodborné teórie však nikdy neboli potvrdené a úlohou našej dobrodružnej výpravy je skúmať iba známe fakty. Život v škole sa začína prebudzať o 7:00. Ako prvé prichádzajú šelmy. Označia si svoje teritórium a centralizujú sa pri hlavnom napájadle. Hlavné napájadlo je pre tieto dravce veľmi dôležité. Sústreďujú sa okolo neho na začiatku aj na konci dňa. Ostatné cicavce sa sústreďujú pri vlastných napájadlách, kde im nehrozí žiadne nebezpečenstvo. Učiteľ je dravec, ktorý loví samostatne, ale žije vo svorke. Pre svoj život potrebuje skupinu, v ktorej vládne prísna hierarchia. Svorka sa skladá z 5 až 7 samcov. A zvyšok tvoria samice. Ráno prichádza medzi svorku alfa samec. Je možné ho identifikovať vďaka nádhernej hrive.
Vládne majestátne nad samicami svojho klanu. Aby udržal votrelcov v bezpečnej vzdialenosti od svojho teritória, z času na čas hrozivo zareve. Čo počuť až do vzdialenosti 10 kilometrov. Takmer 20 hodín denne strávi spánkom a odpočinkom. Skupinu v skutočnosti udržiavajú samice. Plnia rozkazy dominantného samca, ktoré im každé ráno zadelí. Častokrát samice nesúhlasia s prerozdelením práce, sú podráždené a vrčia. No podriadia sa vôli samca. Uvedomujú si, že je obdobie sucha, obdobie pred maturitou. V tejto kritickej fáze cyklu by mohlo skončiť dráždenie samca smrteľným zranením. Ostatné samce sa prizerajú, taktiež prejavujú nevôľu, no ak by samca neposlúchli, museli by ho vyzvať na boj o spoločné územie. A ako sme spomínali, táto fáza predmaturitného cyklu nie je vhodná na vnútorné rozkoly v smečke. Také sú pravidlá džungle. Príroda je mocná čarodejka. Predátori sa o potrave navzájom informujú akustickými signálmi. Rozídu sa na zvyčajnú obchôdzku svojho teritória. Učiteľovým teritóriom je trieda s rozlohou cca 36 m2. Aj ten najslabší samec svorky je tu obávaným dravcom. Potravu šeliem tvoria bylinožravce. Kvôli špecifickému druhu trávenia a požívania veľkého množstva málohodnotnej potravy celé dni v škole trávia prežúvaním. Keď zožerú všetku potravu v jednej oblasti, prejdú do ďalšej. Spomedzi bylinožravcov sú najčastejšou korisťou šeliem gazely a jelene. Niekedy za obeť šeliem padne aj mláďa žirafy. Taktiež pakone patria medzi obľúbenú potravu šeliem. Leňochod alebo len leňoch sa neponáhľa ani za potravou. Jeho pohyby sú skoro nebadateľné. Za 1 minútu zdolá 2,5 metra. Na zemi je veľmi ťarbavý a len málokedy používa končatiny. Aj preto je ľahkou korisťou šeliem. Aktívny je predovšetkým v noci. Denne prespí 6-7 hodín. Záleží od rozvrhu. Súčasťou ekosystému triedy sú aj drobné cicavce z čelade piskorovitých. Piskory sú len zdanlivo na pohľad drobné milé myšičky. V skutočnosti sú predátori. Ide o veľmi agresívne cicavce, ktoré sa ozývajú nepríjemným, vrzgavým hlasom. No ak na tieto piskory zaútočí väčší dravec, ako sú oni sami, veľmi rýchlo zalezú do svojej nory. Mäsožravce predstavujú rozmanité druhy adaptácie
a špecializácie v metódach útoku a lovu. Ich najčastejšia forma lovu je nasledovná. Vytipujú si jedinca v stáde. Zväčša mláďa. Najprv sa nebadane priblížia k svojej obeti a pokúšajú sa ju oddeliť od stáda. Potom ju prenasledujú a nakoniec zasadia rozhodujúci úder. Iné šelmy napadnú svoju korisť zo zálohy. Alebo ju vlákajú do pasce. Šelmy pritom využívajú rýchly beh a náhle skoky. Nepozorovane sa zakrádajú a pri lovení využívajú moment prekvapenia koristi. Sú šelmy, ktoré svoju obeť najskôr vystopujú a doslova uštvú, ako napríklad vlk. Vysoká zver dokáže pred dravcom bežať rýchlosťou až 65 km za hodinu. Lenže aj lovené živočichy používajú všetky možné triky, aby svojho prenasledovateľa zmiatli, keď sami nie sú schopné sa ubrániť. Áno, niekedy lovec vyhrá a uchytí korisť. Inokedy sa za koristi podarí uniknúť pred lovcom. Pakone zasa hľadajú bezpečie vo veľkom množstve svojho stáda. Pohybujú sa totiž v obrovských čriedach. Na vrchole potravinového reťazca v našej divokej škole stojí učiteľ. Teda aj tu, ako v každej džungli, platí silná hierarchia. Najprv sa najedia dominantní samci,
potom samice a nakoniec mláďatá. Niektoré šelmy, hlavne tie mačkovité, sú výstavné kusy. Šelmy z nich nerobia iba ich lovecké inštinkty, ale na prvý pohľad hneď vidíte ich telesnú konštrukciu a trofejovú kvalitu. Vyznačujú sa vysokou odolnosťou voči poveternostným vplyvom A dobrými reprodukčnými schopnosťami. Svoje exteriérové nedostatky dokážu vyvážiť stravou a hustou srsťou. Tieto samice majú väčšinou významnú úlohu vo svorke. Hoci je táto škola drsné miesto a prežiť môže len ten najrýchlejší, nie je to nehostinné prostredie. Práve vďaka šelmám je tu zachovaná rovnováha v ekosystéme a život tu plynie v symbióze. Dôležitou úlohou dravcov je dohliadať, aby sa bylinožravce nepremnožili. Ďakujeme, že ste s nami zotrvali do konca. Je to divočina, ale má svojské romantické čaro. Uvidíme sa v nasledujúcej časti a dovtedy zostaňte nám verní. Dovidenia a lovu zdar! Koniec prvej časti.